videos for you. You can connect Claude to your editing software and just describe what you wanted to do to the video, and it will do it for you in seconds. So for example, cut all silences. It's going to ask me how fast-paced I want it, and boom. Or add captions to the video. Okay, it's going to take a minute to load, and there you go. A ja vám teraz ukážem, aký je v tom možno rozdiel, že dokážete to urobiť úplne primitívne jednoducho, aj bez toho, aby ste si platili Clauda, aj bez toho, aby ste proste nejakým spôsobom s tým podľa mňa strácali čas. Chceme spraviť titulky na nejaké video, na čo to budeme robiť cez Clauda. Ja osobne to mám na klávesovú skratku, že Shift X, vyberiem si jazyk, v ktorom to chcem. Slovenčinu, create. Bum, mám spravené titulky. Na čo to budeme robiť cez Clauda? Na hovno? Tie tiché miesta, ktoré tam boli, hej. Označím si ten klip, idem do klipu, dám si, že Audio Operations, Ripple Delete Silence, vyskočí nám nejakým spôsobom, tu si keď tak môžete upraviť tie veci, ktoré chcete. Pozrite na timeline, už presne vidíme, ktoré miesta nám to vystrihne. Dáme Remove, vystrihnuté tiché miesta. A nepotrebujete čakať na Clauda, nepotrebujete splatiť kredity a tak ďalej. Áno, Claude je super a ja ho využívam na dennej báze. Áno, vo veľa veciach vám to dokáže proste pomôcť, keď sa to naučíte používať, ale tie programy to majú zabudované v sebe. Nepotrebujete na to využívať ďalšie programy, pretože to vy ako keby napíšete ďalšiemu človeku, ktorý to za vás spraví, ste z toho šťastní, ale reálne to neušetrí žiadny čas. Proste editujem už roky, s tými ľuďmi robím, jednoducho viem, komunikujem s nimi, viem, ako tie veci fungujú a všetky tieto XY miliónov návodov, a keď niekto začína taký ten hook, AI ti zoberie robotu a tieto všetky sračky proste. Jednoducho to sú ľudia, ktorí nevedia robiť nič, vedia proste iba skopírovať, zopakovať nejaké americké, proste si pozrieť nejaké video, to preložia do slovenčiny a potom vám to predajú za strašnú informáciu a potom si s tým človekom zavoláte, zistíte, že je úplne tupý, že reálne tak nič nevie. Ak reálne chcete mať klientelu, ak reálne sa chcete živiť napríklad editovaním videí, hej, ja hovorím za seba, tak jednoducho musíte proste vedieť odkomunikovať s tým človekom, musíte tomu človeku vysvetliť, prečo tá služba je správna, prečo jednoducho by si mali vás zaplatiť a verte tomu, že ten človek je ochotný zaplatiť aj viacej peniazy za to, že to budete robiť vy. Dajte mi vedieť váš názor na tieto AI-ky, proste na tieto ultra super úžasné tutoriály, ktoré vám ušetria hodiny a hodiny času. Je to tak, ako sa to prezentuje, alebo nie? Hoďte mi do komentára, mňa to reálne zaujíma, že aké máte s tým skúsenosti vy, pretože ja viem, že to funguje tak možno na 10%, ako sa tieto veci prezentujú.